na určitou dobu chtěl jakoby zakončit asi výzkum této sekty a budu v ní samozřejmě v budoucnu pokračovat, protože z toho pokolení je strašně moc a je tam hrozně těch divných nauk. Obvinenia voči imámovi Mahdimu a jeho následovníkom, akokoľvek vážne sa môžu zdať, nemôžu slúžiť ako výhovorka na odmietnutie pravdy. Dejiny prorokov a poslov ukazujú, že boli často falošne obviňovaní, prenasledovaní a očierňovaní, no napriek tomu boli nositeľmi Božieho posolstva. Prorok Mojžiš bol obvinený z vraždy a musel utiecť z Egypta. Prorok Jozef bol nespravodlivo obvinený zo znásilnenia a uväznený. Ježiš Kristus čelil obvineniam, že je posadnutý démonmi a prorok Mohamed bol nazývaný čarodejníkom a klamárom. Tieto obvinenia však neodrážali ich skutočný charakter ani poslanie. Korán nás učí, že ak k nám príde nespravodlivý človek s informáciou, musíme ju overiť, aby sme neublížili iným z nevedomosti. Vy, ktorí ste uverili, ak k vám príde hriešnik s nejakou správou, overte si ju, aby ste neublížili ľuďom z nevedomosti a neskôr neľutovali, čo ste urobili. Korán 49.6. Podobne aj Biblia zdôrazňuje potrebu spravodlivého posudzovania. Nesúďte podľa zdania, ale súďte spravodlivým súdom. Ján 7.24. Tieto verše nám pripomínajú, že je našou povinnosťou skúmať a overovať informácie namiesto slepého príjmania obvinení. Preto, aj keby boli obvinenia voči imámovi Mahdimu pravdivé, čo nie sú, našou povinnosťou je skúmať a hľadať pravdu. Nenechávajme svoj večný osud v rukách iných, ale sami hľadajme a overujme informácie.